Ľudia, máme nás ďalší video, dneska si zahráme Geometry Dash a zahráme si rovno takto pekne nejaký ten ostrovček. Zahrať Chambers, napríklad ja už viem, čo je to za level, ešte som ho nehral, ale videl som, ako vypadá. A je to luxus pesnička, takže tešte sa. No comment challenge ako vždycky. Užívajte pesničku. OK, ešte raz. Musím si zaplatiť trošku. Ježiši, ty si noob! Teraz mi to už nepôjde, lebo proste nepôjde. Bam! Máš to tam! Tri pokusy. Dobre. Taký je ďalší level. Skúsime si zaraziť tento. Uvidíme. Čo to bude? Ja mám to kopiu, ale budem na to mám. Tento neviem, ale ako vyzerá. Ježiši, to čo je? Ježiš, čo deliš. Čo to je? Taký XL, hej, že? Bam, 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 bam. Hop, ček. Padne krypa, trošku sa mi to laguje. Ušiť, obrátená šipka. Bam, máš to tam! Yes, máš to tam. A koľký pokus? Tretí. Dobre. Čiže štvrtý level. Tak, to idem.
Battle Down a volá sa tento level aj Battle Down a je to od Tona G.I.I. Mám taký pojem, že toto už bude trošku niečo ťažšie. No pre mňa je nič ťažšie. Tá ťažká séria. Fuj, to je humus. Oh shit. Ježiš, aho tak. Dobre. A čo my? Tam sa nakoniec nejaký auto level. Nejaký, netreba meniť takto, stačí spraviť takto a bam. Auto play area. Ozvem sa, až keď to začne. Hotové. Som musel ukončiť, ja sa s vami učím a vaša čau.